Do hrnca dajte vodu, tu dáte variť, do toho nasypete ovsené vločky a niečo ovsených otrúb. Znovu pomiešať, nech to nehorí. Do ďalšieho pohárika si rozmiešate kulturistické bielkoviny, asi tak 80%, pridáte stéviu podľa chuti a odhadu. Na to patrí škorica, aspoň 1 lyžička na osobu. Pomiešate a vlejete to do ovsených vločiek. To všetko stačí už len premiešať a kaša je hotová. A čo to? Čo to vidím? Nie, priatelia, sladíme ovocím a nie medom. Na kašu stačí nasypať trochu ovocia a hneď to bude aj dobre vyzerať a bude to dokonca zdravé. Ak si to môžete dovoliť, tmavé čučoriedky a takéto zázraky sú veľmi zdravé. Dobré ráno, navarili sme si fantastické raňajky, ešte tu odfúkujeme. A čo sme na ne použili a ako sme to urobili, to nám povie tu Miro. Dobre, tak ja si zoberiem celé slova, budem dlho tárať, vydržte to, alebo to vypnite. Začali sme tým, že varíme ovsené vločky, tak to je prvá ingrediencia. Hociaké ovsené vločky, ktoré vám chutia, si kúpte a použijete ich. Asi tak 100 gramov, pre útlu ženu môže byť 80 gramov na tú porciu zhruba. Druhá ingrediencia, ktorú tam dávame, sú ovsené otruby. Tie sú tam z toho dôvodu, že tá kaša je potom oveľa sýtejšia, taká hutná. Tretia vec, ktorá ide do kaše, je škorica. Škorica má tú silu, že by mala aspoň trošku zmierniť glykemický index toho jedla, lebo je tam pomerne veľa sacharidov. Odporúčam vám, ak si budete takúto kašu varievať pravidelne, kúpte si škoricu v niektorom veľkoobchode pre kuchárov, ako je Metro alebo podobne, pretože cenovo je to neporovnateľne výhodnejšie, ako kupovať to v tých malinkých sáčkoch. Lebo to pomaly jeden sáčok by ste dali na hrniec. A posledná stevia, ktorú si ma vlastne dneska naučil? Posledná stevia, k tomu tiež budem hovoriť dlhšie. Ja chápem, že to môžete vnímať aj ako reklamu, ale nie sme za to platení. Ja som za tie roky už vyskúšal veľmi veľa steví a dosť často sa mi podarilo aj vyhodiť celé balenie, pretože to bolo horké alebo nejaké divné pachute v tom bole. Neraz aj z bioobchodov a je mi ľúto, ale to boli nepoužiteľné stevie. A potom sa mi podarilo nájsť tento typ stevie, dostať ju v DMK, čo je drogéria, dostať ju v niektorých hypermarketoch a jej výhodou je to, že ešte som nemal horkú, čiže chuť je v poriadku. Dávkujete ju veľmi jednoducho, ako keby to bol cukor. To znamená, že sme aj normálne nasypali. Presne, nemusíte... Čo ste videli vo videu aj. No, v tých bioobchodoch to sú také malinké tegliky a to sa pomaly pinzetou, aby to človek dávkoval, není výhodné. Takže to sú ingrediencie z tejto kaše a vo videu ste videli, že tam prisypávame aj kulturistické bielkoviny. To robím preto, že Stano chce svaly. Žartujem. V tých ovsených vločkách je síce dostatok bielkovín, ale trošičku sme to chceli navýšiť, tak sme použili 80%. Pokiaľ sa vám to nepáči, nepoužite ich. Ja do tej kaše trochu sypem 80% kulturistické bielkoviny, čo je v podstate srvátkový. A v našom prípade to bola príchuť vanilky, sa mi zdá. Áno. Príchuť vanilky sa mne osvedčila takto. Ja to dávam aj do proteínových tyčiniek a podobne. Bielkoviny môžu mierne znížiť glykemický index toho jedla a to je výhoda, ktorá stojí za to. Plus tá chuť. Bolo to naozaj chutné. A číselne, keby sme chceli zobrať tú kašu ako nejaké energetické hodnoty, tak aj s tými bielkovinami sa dostávame na také rozumné čísla, ktoré sme chceli dosiahnuť. Takže, no a na záver sme pridali takú bodku, to lesné ovocie. Môžu to byť jablčka, môžu to byť hrušky a keď si kašu skombinujete z takýchto potravín, tak naozaj budete tak sýtí, že to je presne to, čo chceme dosiahnuť. Tá spokojnosť. Tak. Netreba maškrty. Takže ďakujeme a dajte nám vedieť, ako sa kaša podarila aj vám. Dobrú chuť. Ahoj. Čaute.